Každé manželstvo má 3 fázy, v ktorých sa ocitnem, či to dvaja chcú alebo nechcú. Prvá fáza je úplne, že tá fáza najväčšej zamilovanosti, kedy si myslíte, že vaša láska je bezpodmienečná, je to všetko krásne, rúžové okuliare, honeymoon stage, proste úplne všetko je dokonalé. Druhá fáza je, že vás začne iritovať niečo na tom druhom, že proste vám začne niečo vadiť, začnete sa hádať, začnete vôbec pochybovať, či vlastne s tým človekom máte byť, lebo proste není to tak, ako ste si to predstavovali. Zrazu sa vám to nepáči. A tretia fáza je tá, že napriek tomu, že sú tie zlé veci, že sú tie nezhody a všetko toto, sa rozhodnete zostať a pracovať. A vtedy sa už dostanete do tej fázy, že akceptujete toho človeka, aký je. Zároveň ten človek robí všetko preto, aby proste dokázali ste fungovať. A samozrejme to funguje oboj strane. Aj vy robíte všetko preto, aby on dokázal s vami fungovať. Bohužiaľ, problémom je, že veľa manželstiev do tej tretej fázy sa nedostane. Pretože ich tá druhá fáza zničí. Preto ak chcete byť výnimkou, naučte sa na svojich problémoch pracovať. Komunikujte a snažte sa vyriešiť problémy. A dostanete sa do tej tretej fázy, ktorá je v podstate už taká, že stále je to fáza, v ktorej sa naučíte riešiť problémy jeden s druhým. Úplne dokonale. Upevní to vaše manželstvo a dokážete fungovať dlhodobo.